Dobrý deň. V dnešnom videu si povieme, aký tréning poteší naše telo. Pravidlo číslo 1. Najvhodnejšie sú krátke, intenzívne cvičenia. Jedno cvičenie by nemalo mať viac než 12 minút. Ak cvičenie trvá hodinu a dlhšie, telo ho vníma ako stres a ohrozenie. Na ohrozenie telo reaguje tak, že šetrí energiou a ukladá tuk. Pravidlo číslo 2. Pohyb má byť čo najprirodzenejší. Trénovaním jedného svalu si kapacitu srdca a plúc nevybudujete. Bežiaci pás je úplne vhodný. Vhodný je beh, plávanie a všetky pohyby, pri ktorých pracujete s ťažou vlastného tela. Pravidlo číslo 3. Intenzitu cvičenia treba postupne so zlepšovaním vašej kondičky zvyšovať. Budete si zvykať na stále väčšiu záťaž. Kapacita vášho srdca a plúc sa bude zvyšovať. 3 sety. Po každom krátkom cvičení má nasledovať oddych. Najlepšie cvičiť v 3 setoch, to je dať si 3 krátke cvičenia. Medzi jednotlivými setmi zadáte prestávku na oddych. Ako urýchliť zmeny? Najprv treba získať späť prirodzenú kapacitu srdca a plúc. Potom môžete zmeny urýchlovať postupným skracovaním prestávok. Prestávky skráte najskôr napríklad o 30 sekúnd, neskôr o minútu. A aký bude výsledok? Vaše srdce a plúca zosilnejú. Na zotavenie budete potrebovať relatívne krátky čas, zvrátite nepriaznivé civilizačné vplyvy a budete prekypovať energiou. Viac zaujímavých informácií získate na stránke zdravadieta.org alebo si stiahnite zdarma e-book Tajné princípy prirodzeného chudnutia na stránke zdravadieta.org/e-book.